Zdravím ľudia, tu je Marta Seska. V dnešnom videu sa opäť budem venovať Marvelu a nebude to žiadny Deadpool a Wolverine, na ktorého teraz všetci pôjdete, pretože celkovo my môžeme len dúfať, že Deadpool a Wolverine dobre dopadnú, pretože Marvelu sa poslednú dobu akože absolútne vôbec nedarí a celkovo je taký otáznik, že aj čo bude z Avengers 5 a 6, pretože Jonathan Majors už nebude figurovať ako Kang a ako som už povedal, posledné projekty Marvelu im neprinesli to, čo dúfali, aj hodnotenia boli rozpačité, aj keď ja poviem popravde, že aj v tejto aktuálnej fáze sa kvalitné projekty nájdú, ale teda Marvel by teraz naozaj potreboval veľký úspech, hlavne u tých Avengeroch, lebo keby sklamali Avengeri, tak mohol by to byť naozaj veľký pád pre Marvel a preto to vyzerá tak, že Marvel jedná s majstrami Avengers filmov a to sú bratia Rusovci, ktorí keď majú voľnú ruku prinesú katastrofy ako Greyman, ale keď ich niekto vedie, tak vedia urobiť vynikajúci film, akými boli Avengers Infinity War, Avengers Endgame a aj dva filmy s Kapitánom Amerikom. Tak si povieme, že čo sa to deje okolo Marvelu, kto to tady chodí a čmúcha. Tak poďme na to. Štúdio sa snaží dohovoriť na návrate bratov Rusovcov. Informáciu ako prvý priniesol insider Jeff Snyder, následne ju potvrdil The Hollywood Reporter a potom všetkých ostatných hollywoodských spravodajcov. V tejto chvíli prebiehajú rokovania o presnej podobe spolupráce. Bratia by mali režírovať Avengers 5 a nasledujúce Avengers Secret Wars a mali by tiež v nejakej úlohe pracovať aj na ďalších Marvelovských projektoch. Avengers 5 mal pôvodne točiť Daniel Destin Cretton, ale pred časom projekt opustil. Hovorilo sa aj o angažma Shava Levyho, režiséra Deadpoola a Wolverina, ten má však úplne iné záväzky. Podľa Hollywood Reporter štúdio podstúpilo niekoľkomesačné hľadanie, na konci ktorého sa nakoniec rozhodlo osloviť bratov Rusovcov. A vyjednávanie sa aj rozbehlo. Anthony a Joey Rusovci pre Marvel natočili už pre mňa spomínaného Kapitána Ameriku 2 a 3 Avengers Infinity War a Avengers Endgame. Všetko dobre hodnotené snímky, všetko to boli zárobkové hity. Endgame dokonca bol jeden čas komerčne najzárobkovejším filmom v histórii počítania kasovných tržieb. Natáčanie ich filmov nesprevádzali zásadné správy o rozsiahlých pretáčkach a zákulisných problémoch, tak ako niektoré iné Marvel filmy poslednej doby. Z hľadiska štúdia tak angažovanie bratov pôsobí ako stávka na istotu. Otázkou ale je, že prečo by sa vracali Rusovci. Tí založili spoločnosť AGBO, s ktorou točia vlastné projekty a produkujú projekty iných tvorcov. Vždy, keď prišla v rozhovoroch reč na možný návrat Marvelu, odpovedali, že by určite radi, len teraz sú pracovne vyťažení na mnoho rokov dopredu. Takže fakt, že prečo by sa títo šikovní chlapíci vracali. Horším variantom by bolo, ak by Marvel dal obrovskú hromadu peňazí a väčšiu tvorivú slobodu. Od dokončenia Endgame totiž Rusovci už nenatočili nič tak dobre hodnotené a niektoré ich projekty sú minimálne z tvorivého hľadiska považované za vyložené prepadáky. Z diváckeho pohľadu by teda bol lepší ten variant, že už Rusovci vyčerpali dobrú vôľu, ktorú v Hollywoode mali a tak trochu so stiahnutým ocasom sa vracajú späť k Marvelu, aby si opäť zvýšili svoj kredit. A ja si myslím, že to naozaj nutne potrebujú. Už sa objavili neurčité zvesti, podľa ktorých by sa aspoň pre jeden z filmov mohli spolu s Rusovcami vrátiť aj scenáristi Christopher Marcus a Stephen McFeely, ktorí s bratmi pripravili ich všetky doterajšie Marvelovky. 100% potvrdené však nie je vôbec nič. Dátumy premiér oboch plánovaných Avengers filmov je momentálne stále ohlásený na 30. apríla, dubna 2026 a 6. mája, kvietna 2027. Napriek všetkých tých neúspešných projektov, ktoré mali bratia Rusovci, tak ja by som bol veľmi rád,
za ich návrat, pretože ja si myslím, že pod vedením Marvelu by sa im podarili natočiť výborné Avengers filmy a Marvel naozaj potrebuje hit. To musí byť hit, čo sa týka Avengerov. A či to tak bude, by sme sa aj teraz mohli dočkať na aktuálnom Comic-Cone, ktorý by mal byť teraz cez víkend. A tam by mohli ohlásiť, aj by tam mohli prísť bratia Rusovci, že áno, toto sú chlapci, ktorí tam nám natočia 2 Avengers filmy. A ak sa nemýlim, oni sú aj obrovskí fanúšikovia samotného Secret Wars, čo by bol naozaj obrovský film a títo chlapci by to zvládli. Marvel by im dovolil aj nejaké ich vlastné nápady, len Marvel by to viedol trošku, aby to neskončilo ako Greyman, kde dostali $200 miliónov voľnú ruku. A ja vám poviem, akože 100 ľudí 100 chutí, ten film není dobrý. A to človek by až neveril, že to točili bratia Rusovci. Ale povedzte mi, aký vy máte na toto názor, nezabudnite mi dať like a odber, nech sa vám darí, krásne nám svieti slniečko, majte sa zatiaľ.